bratia a sestry, milí prítomní, dovoľte, aby som vás privítal menej organizátorov tohto stretnutia na tomto našom dnešnom podujatí. Začneme teda slávením tejto najsvätejšej Eucharistie v byzantsko-slovanskom obrade, v cirkevno-slovanskom jazyku. Ja mám tu čest teda osobitne privítať medzi nami menej organizátorov prvého štátneho tajomníka, veľvyslanectva Ruskej federácie, pána Igora Samoškina, takisto pani riaditeľku Ruského centra vedy a kultúry, pani Innu Viktorovnu Kuznecovú, taktiež predsedu dozorného výboru Matice slovenskej, pána doktora Štefana Martinkoviča a takisto pána docenta Miroslava Tvrdeňa, vicerektora Nitrianskej univerzity. Tuto svetú liturgiu bude sprevádzať svojím spevom náš katedrálny zbor Kirilo Metodeon z bratislavskej eparchie, takže môžem vás spoločne teda pozvať, môžem vás pozvať k sláveniu tejto najsvätejšej Eucharistie k úcti svätého Konštantína Cyrila, aby sme aj na jeho príhovor práve dosiahli to, o čo ako kresťania sa všetci snažíme, myslím, každý deň na to, približiť sa k Bohu aj k sebe navzájom. Blahoslovené Cárstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, nyní prísno i vo veky vekov.
Thank you.
nepotrebuje ako veľkňazi, deň čo deň prinášať obety, najprv za svoje hriechy a potom za hriechy ľudu. On to urobil raz navždy, keď obetoval seba samého. Zákon totiž ustanovuje za veľkňazov ľudí podrobených slabosti, ale slovo prísahy, ktoré odznelo po zákone, ustanovuje syna dokonalého na veky. Hlavné z toho, čo hovoríme, je, máte takého veľkňaza, ktorý si zasadol po pravici trónu velebnosti v nebesiach, ako služobník svätyňa pravého stánku, ktorý postavil Pán, a nie človek. Ježíše, uražujem. Ma zaujalo jedno také prirovnanie, vychádzalo z bežnej situácie,
ktorú môžeme zažiť, keď napríklad cestujeme vo vlaku, pri tejto ceste vlakom počas dňa napríklad, môžeme ako cestujúci sledovať míňajúcu sa krajinu. A občas sa stane, že pri sledovaní krajiny cez okno, tak to môžeme v odraze zbadať aj svoju vlastnú tvár. Možno ste to viackrát zažili, svoj vlastný odraz v tom okne. A tento náš odraz je o to viac jasnejší, zreteľnejší, keď sa možno trocha zotmie a v tom našom kupe zažneme svetlo. Táto bežná situácia ma už dávnejšie v súvislosti s tým tak oslovila, lebo som si ju tak premietol tiež veľmi plasticky aj do tej našej duchovnej roviny. Obrazne povedané to môže použiť tento obraz, že všetci sme akýsi cestujúci vo vlaku svojho života a takisto aj vo vlaku dejín sledujeme viaceré udalosti, ktoré míňame. Zaušiel sa pri týchto udalostiach objaví aj náš odraz. A možno je to aj dobré, lebo to aj niekedy chceme reflektovať v týchto dejinných udalostiach, aj súčasných, tento náš odraz. Ako do toho celého zapadám ja? A my kresťania máme pri tomto sledovaní jednu úžasnú výhodu, poviem to tak. Skupe vlaku nášho života môžeme okrem tých dejinných udalostí, sledovať aj dejiny spásy, dejiny mojej, našej záchrany. Pretože neustále cestujeme liturgickým rokom, jeden sviatok strieda druhý, jeden svätý druhého, pozeráme na scenériu Božieho slova a pritom robíme túto presne dôležitú vec. Sledujeme v tom svoj odraz. Ako do toho celého zapadám ja, môj život? Čo to znamená? Aký zmysel to má celé pre môj život? Bratia a sestry, toto je veľmi dobré, pretože pri tejto činnosti nám veľmi dobre a veľmi, by som povedal, je nápomocné práve to Božie slovo. Keď sa v kúpe možno toho nášho života niekedy zotmie a ja môžem rozsvietiť toto slovo, tak potom viac vidím, ako do toho celého práve zapadám ja. Pretože aj osobnosť svätého Konštantína Cyrila, dobre vieme, že presne aj na neho, aj na jeho brata, sa môžeme pozerať rôzne, ako na postavy, ktoré patria histórii, kultúre, môžeme sa na nich pozerať ako na vzdelancov, ktorí priniesli práve to písmo, kultúru, ale keď sa ako kresťania na to pozrie, ako kresťan na to pozrie a zažňa svetlo Božieho slova, čo vidím? Ako tam vidím celého seba? Aký je prínos svätého Cyrila a jeho brata Metoda v tom kúpe môjho kresťanstva? My dobre vieme, že to prvý ten odkaz a prvý bod je, aby sme rozumeli, že toto, kde si stalo na pozadí tej misie, že aby to nebolo niečo, čo mi je cudzie. Proste tie slova, aby mi to Božie slovo dávalo zmysel, význam pre môj život. Aby sme rozumeli. Áno, najprv museli porozumieť aj oni sami, aj on sám, svätý Cyril. 42 rokov, keď si uvedomujeme, že tento človek prežil svoj relatívne krátky pozemský život, a predsa toľko toho dokázal. Mal našliaknú tú sľubnú, povieme takú, aj kariéru, aj v tom duchovnom svete, alebo v tom cirkevnom prostredí. A predsa sa radšej stiahol, odišiel proste, pretože išlo mu o toto. Aj sme spievali v tom tropári, v tom cirkevno-slovanskom, tom prvom, teda, že si si vybral, svätý Cyril, múdro za sestru, Božiu múdro za sestru. To vlastne o to vlastne išlo tomuto Cyrilovi filozofovi. Vybral si Božiu múdro za svoju sestru. Vieme dobre, bratia a sestry, že presne aj potom to veľmi pekne ozrkadlil aj do písma, do hlavoliky, kde použil, to všetci viete, to vám pripomínam, použil tie tri základné znaky. Kríž, trojuholník a kruh. Kríž ako symbol alebo znak Kristovej obety, trojuholník ako znak Najsvätejšej Trojice, ktorú tak vehementne obhajoval pred chazarmi a tak ďalej. A kruh ako práve túto Božiu múdrosť, nekonečnosť a všemohúcnosť. Bratia, to sú tie tri aspekty, ktoré vidíme na živote svätého Konštantína Cyrila. Toto dokázal tak nejak zvnútorniť a toto nám chcel aj odovzdať. Aby sme takto rozumeli, aby som mal naozaj, dá sa povedať, toto svetlo vo svojom živote. A tá druhá vec, a to vieme tiež veľmi dobre,
že ten prínos z toho pohľadu viery, samozrejme hovorím, je tá naša zakorenenosť. Zakorenenosť. Keď si to tak dnes veľmi pekne vyjadril, že aká je taká dnes tendencia vykoreniť nás. Už ani nevieš, kam patríš, ani neviem, kam patrím, už kde sú moje korene. Práve toto nám chce aj svätý Konštantín Cyril, myslím si, vyprosiť u Boha, aby sme videli, že naše korene sú v nebi. Kresťaný človek, ktorý má korene v nebi a žije hlavou, ako keby tu ešte stále na zemi. Preto prosme aj svätého Cyrila, máme dnes túto možnosť svätého Cyrila Konštantína, aby nám spolu so svojím bratom práve toto vyprosovali, aby sme mali naozaj to svetlo pre svoj život, aby sme rozumeli. Nech to nie je len také porozumenie, že áno, jedným uchom a druhým von, ale aby sme vedeli aj interpretovať vo svetle tohto Božieho slova svoj život. Toto nám všetkým želám. Sláva Isusu Kristu. Chcem si oci od učiaceho pomešľania našeho Otca. Ľudia, ktorí ste boli z nich, uráčo spasti duši,
metropolita nášeho Kyriona, archiepiskopa i metropolita Kyr Stanislava, bohoľbeho episkopa nášeho Kyr Petra, vesiaši český diakonský na český čin, predržašťa vlasti naša i vse vojnstvo, blahorodných i prístupom najmä k títorej blahoditelej sviatého chráma seho i vsich vás, pravoverných christian, da pomianek Hospod Boh vo carství svojem vsehda nyní prísno i vo viky vikov. Blahoblahne.
Svetičov, Slovenského arkiera našeho Franciska Papu Rímskeho, Preosvietenejšieho arkiepiskupa i metropolita našeho Kyriona, Preosvietenejšieho arkiepiskupa i metropolita Kier Stanislava, Bohľubého biskupa našeho Kier Petra, ich že daruj sviatým Tvojim cerkvám mír i sílu, čestnosť, zdravie, dlhodobstvujúci, právo praviaci slovo Tvoje a istina. Tebe nebesného Boha, Otca i
so presjatnimi blajemi životvorijašnim Tvojim duhom, na nji prisno i vobi kiniko. Thank you.
odpustím svojich hriechov. Ja odpustím svojich hriechov.
te, Hospodi, osviašťaj na te, opovajuštia, spasi ľudy Tvoja i blahoslovi dostojanie Tvoje, isplnenie cerkve Tvoje a sochrani, osviati ľubiašťia blaholípie domu Tvojeho, tetich vos proslávi božestvennoju Tvojou síloju i neostavi nás upovajuštích na ťa. Mír mírovi Tvojemu daruj, cerkvam Tvojim, jerejem, predržašťim vlastem našim i vsím ľudem Tvojim, jako vsiak odejanie blaho i vsiak dar sovršen svešo jest, schode od Tebe, Otca svítov, i Tebi slávu i blahodarenie i poklonenie voslájem, Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, nyní prísno i vo veky vekov.
všetkých prítomných na tejto slávnosti svätých Cyrila a Metoda. V devine pozdravuje, tiež uisťuje o duchovnom spojení pri nohe Božej Matky, ktorej ústu šírili aj naši vierozvestcovia, a druhý pozdrav z Reykjaviku. Pozdravenie posiela otec biskup Dávid Tencer. Proglas jesm sviatu evangeliu. Jako proroci prorekli sonta prežde, Hrista grenite se berate jezika. Sine, bo jesta pesem u miru se. Se srbiste sam da sjedni veka se. Rješen, bo oni sljedni prozrenta, glusi slišenta slovo ukaranoje. Бога же Бога познати достоїта, того же раді слышите слові неси. Евангелію святаємо сам пред Словом. Ако нам давно слюбовали пророці, приходить Христос зромаждувати народи, притоже світі світлом світу цілому, то в нашому сьогодні тисячоріччі сталося. Бо слепі вони слюбили, же увидя, а глухі аж для свого письма почую, лебо є Бога познать тотіж потребне. А прито чуйте, чуйте тото словені, слышите нині отто своє гума, слышите словенська народ весе, слышите слово отто Бога прийде. Слово же крепен человеческим душам, слово же крепен и средицем и умом, слово все готовое Бога познати. Ну ж добре почуй целый народ словенский. Випочуй слово, чо гладное людское душе накрми, слово, чо ум, а и сердце твое посилни. Слово, чо Бога познава, тя приправи. Так, ако радост не засветне без светла, би око целый Божий свет в нем узрело, бо всетко не є красне ані взнешене, так ані душа, жадна душа без письмен, ведомя нема о том Божом законе. Законе книжном, о законе духовном, Zákonne cezeň Boží raj sa zjavuje. Lebo sú bez kníh nahé všetky národy. Bo nemôžu sa boriť v boji bez zbroje s protivníkom a duší našich záchudcom, odsúdené sú večnej múke za korist. Ktorý však nepriateľa nemilujete, národy, čo s ním veľmi chcete boriť sa, otvorte dvere ducha svojho pozorne. Zbroj tvrdú teraz prijímajte národy, kovanú krásne v knihách hospodinových, ktoré tak tvrdo mliaždia hlavu diabla. Búkavý siam, ižebo prijímet mondrost, tomu Christos glagoliet, i dušam vašem búkvami kriepit, apostoli, že se proroky viesi. Lebo kto totiž príjme tieto písmená, tomu sám Kristus svoju múdrosť vyjaví a vaše duše písmenami posilní i skrze apoštolov, skrze prorokov. Zaniel nebudú radovať sa na veky sláviac Boha milostivého. Piesňami z tých kníh ospevujúc na veky svojho Boha, čo nad ľuďmi sa zmilúva, ktorému preto všetka sláva prislúcha i česť a sláva Boží synu, v jednote so svojím Otcom, s Duchom Svätým, v Trojici na veky vekov od každého stvorenia. Amen. Radujomšte se za angeli ve vieky, prísto slavienšte Boga milostivý, s knižnami viesekta, že piesnemi Bohu pajonšte, človeky milujonšte. Tomu podobajet viesaka slava, česte i chvála Boží synu, vojnom s Otecem i Svientime Duchom,
ve věky věka věšeje tvary. Amen. Drahé sestry a bratia, a teraz vás prosím, aby sme vyšli pred tento chrám Boží. Poklonili sa svätým Cyrilovi a Metodovi a položili mu vence. Ďakujem pekne. Thank you.
bratia, drahé pútničky a pútnici, ctitelia svätých Cyrila a Metoda. Ďakujem vám za vašu účasť a rozíďme sa domov, prosím, do našich domovov a odozdajme všetko krásne, duchovné a povzbudzujúce, čo sme tu zažili, našim rodinám, nášmu drahému slovenskému národu, našej vlasti a všetkým našim priateľom slovanským národom. A rozíďme sa, prosím, v duchu zásad, lásky a svornosti našich učiteľov zo Solúna. Ďakujem vám.